Tak čaute, dneska zase po dlhej dobe sa niečo podarilo pekné. Včera som skúšal na rieke, ryby sa vyhadzovali, ale záber nebol. No a dneska na mojom štrkovisku na mieste tiež som tu nedostával zábery, teraz sa ochladilo. Dal som tam Kill Bill, také atraktívne velice boilies a chili mango, popku navrch. No už keď na toto nezabere, tak nič. A prišiel tento, som sa bál pleskača, ale tento pleskač je trošku väčší, takže sa mu teším. Ťahal aký rušeň, takže super súboj. No a uvidíme, či ešte niečo príde. Tak zatím čaute a nech sa vám darí na rybách.